Milí boháči a politici, touto cestou by sme vám chceli popriať krásne Vianoce, lebo sa blížia a viem, že rozdeľovať si naše dane je fakt veľká drina. No, dúfam, že budete mať krásne sviatky ako tie minulé a tie predminulé a my, obyčajný ľud, si dáme kapustnicu bez kapusty. Mimochodom, a keby ste náhodou cez sviatky mali výčitky svedomia, nebojte sa, to prejde, stačí, keď sa pozriete na svoj bankový účet. A ak by ste si lámali hlavu nad tým, že čo potrebuje taký bežný človek na Vianoce, s tým si hlavu nelámte, lebo my nič nepotrebujeme. A keď zas budete na tlačovkách hovoriť, ľudkovia, ide zlá doba, treba si utiahnuť opasky, no my už ani nevieme, kde naše opasky začínajú a končia. Preto by bolo dobre, keby ste nám požičali váš opasok, ten z hadej kože, ktorý sa uťahuje len vtedy, keď sa šetrí na ľuďoch. A nie, že sa budete trápiť nad tým, z čoho my, obyčajný pracujúci chudobný ľud, spravíme Vianoce, z čoho kúpime deťom darčeky, lebo toto není vaša starosť. A zapamätajte si, keď vy ste spokojní a vy spokojní ste, tak aj my sme spokojní. My sa tak tešíme, že vaši kamaráti dostali obálky, ktoré sa nedajú zavrieť, alebo vaše prémie a všetko toto, zákazky, proste. Takže tak, boháči a politici, prajeme vám šťastné Vianoce, ktoré už idú, a krásny nový rok.